Ja by som začala takým slonom v porceláne možno, alebo slonom v miestnosti. A kto tu čakal Mišku Krškovú, prvú teda Chief Innovation Officer Slovenska, tak tu nie je dneska. Pretože od 1.9. teda už na úrade vlády nepracuje, podobne ako veľa veľmi šikovných úradníkov, ktorých teraz na Slovensku prepúšťame, alebo rôzne teda sa s nimi dohadujeme, že aby už nepracovali. Ale aby vám to nebolo ľúto, tak tu som vám ju pridala v roku 2004 na veľmi podobnej akcii, ako je táto, ale takej skôr networkingovej, keď sme spolu ešte ako vysokoškoláčky v New Yorku boli na 15. výročí Nežnej revolúcie. Takže toto je Miška a toto som ja. A dávno. 18 rokov neskôr sme sa my dve stretli na úrade vlády, keď sa Miška stala teda Chief Innovation Officer Slovenskou. Čím budem posúvať týmto? Teraz som si uvedomila. Ďakujem pekne. Kde sme sa stretli a zakladali sme vlastne nový tím, ktorý sme postupne mu vymysleli meno Výskumná inovačná autorita a dostali sme za cieľ teda naozaj reformovať politiku výskumu inovácií a neskôr teda aj talentu na Slovensku. Len tak veľmi rýchlo za tú dobu, za tie 3 roky, čo sme fungovali, a sme schválili Národnú stratégiu výskumu, vývoja a inovácií, to sme opäť my, tuto sme šťastní po vláde. A dohodli sme najviac peňazí do vedy a výskumu zo štátneho rozpočtu. Nie som expert na sociálne médiá, ale pokiaľ viem, tak všetko na 2% je celkom dobré. My sa hýbeme priemerne na 14,5%. Keď sme začínali, tak sme robili veľkú participáciu. Bavili sme sa s výskumníkmi a inovátormi a naozaj na začiatku, keď sme počúvali vlastne, čo je ten problém, tak niektorí ľudia na nás akože doslova kričali od frustrácie a zúfalstva, že ako to funguje proste, ako toto môže takto fungovať. A musím povedať, že som bola veľmi spokojná. Asi pred 2 týždňami som sa s niekým rozprávala z toho nášho slovenského ekosystému. A on hovorí, že Vaja u nás považujeme za pomerne príčetnú. Takže v krajine, kde sa veľmi radi sami seba kritizujeme, aj ostatných kritizujeme, tak toto je podľa mňa celkom taká lichôtka, by som povedala. Takže pomerne príčetná. Keď som rozmýšľala, keď sa zamyslím nad tým, že prečo vlastne sa nám podarili nejaké výsledky, prečo máme dobrú reputáciu v rámci Slovenska, a prečo aj vlastne Miška Kršková sa udržala o 9 mesiacov dlhšie ako väčšina úradníkov na jej úrovni, lebo väčšinu teda povyhadzovali už na začiatku, hneď po zmene vlády vlastne pred 3/4 rokom, tak som presvedčená, že ten dôvod, prečo sa nám to darí a darilo, je, že sme sa vedomo rozhodli v nejakom momente, že ideme budovať dôveru a dávať ten záujem inštitúcie nad nejaký záujem vlastný, čo by malo byť teda samozrejme v štátnej správe, ale vysvetlím potom, že prečo. Ako viem, že prečo tá dôvera? My keď sme robili národnú stratégiu, tak sme naozaj robili akože extenzívnu participáciu. To znamená, robili sme hĺbkové procesy alebo ľudia skúšaní. A ľahšie sa totiž na tej individuálnej úrovni vlastne nastavujú také červené čiary, kedy už je toho dosť. A ľahšie si uvedomíte, že či nie ste ako keby, čo sa týka hodnôt, ako taká tá pomalý varená žaba, že postupne zvyšujete teplotu, až kým teda stále akože uhýbate vlastne trošku. Takže tie hodnoty vám pomôžu vlastne si to nastaviť. A z tohoto pohľadu vlastne sú to hodnoty, ktoré tvoria tú našu kultúru, Vaja, a tú dôveru, ktorú tam máme, a ktoré nám inak v týchto časoch, keď je veľmi ťažké hlákať talent do štátnej služby, pomáhajú stále lákať talent. Že ľudia k nám chodia a hovoria, že my sme si prečítali vaše hodnoty, my vás sledujeme a myslíme si, že napriek všetkému, ako to teraz je komplikované na Slovensku, chceme s vami robiť. Lebo hodnoty vlastne dávajú človeku takú slobodu a takú seba dôveru možno, že má vždycky laťku, voči ktorej sa vie vymedziť.